Ahojte, ja som Katka Ďuríková a toto je októbrové vedecké okienko. Živočíchy, ktoré zaraďujeme do triedy hmyzu, sú skutočnými vládcami našej planéty. Na svete je asi milión druhov hmyzu a hmyz vlastne tvorí polovicu zo všetkých živých druhov, ktoré poznáme. Hmyz je aj poriadne starý. Keď sa na Zemi objavili prvé dinosaury, už dávno ich na Zemi čakali okrídlené chrobáky. Hmyz je na Zemi takmer všade, kde sa pozriete. Vo vode, vo vzduchu, na Zemi, ale aj na povrchu a vo vnútri iných organizmov. Pred chvíľou som hovorila o okrídlených chrobákoch. Ale pravda je taká, že chrobáky ani zďaleka nie sú jediným radom hmyzu. Chrobáky rozoznáte podľa tvrdých vonkajších krídel, ktorým hovoríme krovky, a jemného druhého páru krídel, vďaka ktorým lietajú. Možno poznáte chrústa alebo pásavku zemiakovú. Obidva tieto hmyzy sú chrobáky. U chrobáka môžete čakať, že bude riadny tvrdohlavec. Nielen hlavu, ale veľkú časť tela mávajú chrobáky pokryté tvrdým pancierom, ktorý sa niekedy volá aj vonkajšia kostra, keďže hmyz nemá kosti vnútri tela ako človek. Niektoré chrobáky si na hlave nesú naozaj poriadne kusy vonkajšej kostry. Ak ste niekedy už videli samčeka roháča s obrovskými hryzadlami, tak viete, o čom hovorím. Jeho príbuzný nosoroštek je na tom podobne a podobne ako roháč, svoj roh používa na súboje s inými samčekmi. Jeden z druhov nosorošteka je dokonca hmyzím rekordérom. Ako najväčší známy chrobák môže narásť až 17 cm. To je pravda, že úplný drobček oproti prehistorickým váškam. Z fosílií vieme, že tie mali rozpetie krídel až 70 cm. Hmyz je rekordérom aj v spolupráci. Niektoré blanokrídlovce, to sú napríklad včely alebo mravce, žijú v kolóniách, ktoré môžu mať niekoľko desiatok tisíc členov. V takýchto spoločenstvách panuje dokonalá spolupráca. Veľká časť jedincov, teda robotníčky, zbiera potravu a chráni kráľovnú. Zatiaľ čo kráľovná sama sa stará o produkciu potomstva. U niektorých spoločenských mravcov zašla špecializácia do naozaj nečakaných detailov. U niektorých mravcov existuje špecializovaná kasta bojovníkov, ktorí chránia mravenisko pred útokmi, najmä iných mravcov, a sú na to patrične vyzbrojení masívnymi hryzadlami. V prípade tropických mravcov Atta došlo k mierumilovnejšej špecializácii. Mravčí robotníci sa počas života špecializujú na rôzne úlohy, ktoré začínajú pri krájaní listov tropických rastlín okolo mraveniska. Takto nakrájané lístky potom iní robotníci prinesú do mraveniska, kde však tieto listy neslúžia ako potrava pre mravce. Z listov sa v mravenisku vyrába záhradka, v ktorej mravce pestujú huby. Tieto huby žijú s mravcami v symbióze. Mravce im zabezpečujú prísun listov a huby produkujú zásobné orgány, ktoré mravce priamo zbierajú ako konzervy zo špajze. Niektoré mravce a huby to v spoločnej symbióze dotiahli tak ďaleko, že keď nová kráľovná odchádza zo svojho rodného mraveniska, berie si kúsok huby so sebou, aby si ju potom znovu zasadila. Doteraz sme hovorili o symbióze huby a mravcov. V tomto prípade ide o vzájomne prospešný vzťah. A čo negatívne vzťahy? Myslíte si, že hmyzy môžu byť aj parazity? Ak si myslíte, že môžu, tak kliknite sem. Ak si naopak myslíte, že hmyz nemôže byť parazitom, tak kliknite sem.